Zdravím, prišiorky a prišilenci. Trochu to trvalo, ale mám pre vás konečne vianočný darček. Rok 2019 bol rozhodne zaujímavý, pestrý, stretla som kopu ľudí, lásku či spoluprácu a zmaturovala som. Nebojte, prišiorky z prímeskej štvrte začnú opäť vychádzať po novom roku. A z Humor Server som pre vás preložila 17 údajne pravdivých príbehov. Užívajte a pekné sviatky. Nepriateľský hlas na CD-čku. Bol som v posteli a počúval album istého známeho metalového speváka. Išiel som si bomby, keď sa náhle hudba prerušila a ženský hlas, ktorý znel tak letuškovsky, mi veľmi slušne a pokojne zdelil. Vaším najväčším želaním je zomrieť. Vaša žiadosť sa vyplní. Vydesil som sa a utiekol do obývačky k dospelákom. Povedali mi, aby som sa upokojil. Možno je to len súčasťou skladby. Celý album som si vypočul niekoľkokrát, ale už som ten hlas nikdy nepočul. Doteraz sa snažím verziu tej piesne nájsť. Na hrudi som cítil neviditeľnú ruku. Pred niekoľkými rokmi ma priatelia pozvali na chatu. Mali sme zoťať niekoľko stromov, pretože rásli príliš blízko a hrozilo, že zničia budovu. Prvý deň sme sa uisťovali, či je v dobrom stave. Triedili veci, dali si pár pív a do neskorých hodín hrali poker. Asi v polovici hry som sa vybral na záchod. Kúpeľňu nemali, iba latrínu a musel som prejsť cez dvoje dverí. Jedny vnútorné, malú krytú verandu a vonkajšie dvere. Pozdravil som kamaráta, ktorý fajčil. Otvoril vonkajšie dvere a zastavil. Nemohol som sa hýbať. Nemohol som pohnúť nohami, rukami či hlavou. Na hrudi som cítil veľkú ruku s roztiahnutými prstami, ako tlačí proti mne. Kamarát sa ma opýtal, čo sa deje. Priznal som, že sa neviem pohnúť. Niečo ma drží v dome a nemôžem odísť. Stál som tam niekoľko minút a bojoval s tým pocitom. Nakoniec som sa rozhodol, že až tak nutne na záchod nepotrebujem a že sa vrátim späť. Ruka na mojej hrudi zmizla a mohol som sa opäť hýbať. Tak som sa vrátil k ostatným. Boli prekvapení, ako rýchlo som to zvládol a tak som im povedal pravdu. Ukosom na seba hádzali pohľady, ale nepovedali, o čo šlo. Ostatní mohli voľne chodiť von. Ja som sa o to viac nepokúšal, až keď vyšlo slnko. Čo ma najviac zaráža, bolo to, že tá ruka mi nechcela ublížiť. Nikdy mi od nej nehrozilo nebezpečenstvo. Udržiavala ma v bezpečí. Čo znamená, že vonku niečo číhalo práve na mňa. Z bábiky zniel detský smiech. Keď som sa s mojimi spolubývajúcimi sťahovala do nového domu, objavili sme v kontajneri do dvoch vriec zabalenú plastovú bábiku. Jeden z nás ju odniesol do pivnice a odtedy sa u nás dejú divné veci. Raz som bola sama doma a začula som smiech malého dievčatka. O pár neskôr jeden z mojich spolubývajúcich bol v inej časti domu a volal so svojou priateľkou. V polovici slova ho prerušila, vrajči nemajú na návšteve nejaké dieťa, lebo počula v pozadí smiech. On odpovedal, že nikoho na návšteve nemáme. Pred niekoľkými dňami som prechádzala okolo dverí do pivnice a počula som rozprávanie malého dievčatka. Nerozumela som, čo hovorí, ale na ten hlas nikdy nezabudnem. V skle bola otlačená tvár. Jedného dňa som sa vrátila z výletu do New Yorku. Zažila som svetlo mojej spálni a všimla si, že na skle bol otlačok tváre postaršieho muža. Všetko bolo dobre vidieť. Nos, ústa, oči. Odfotila som to a dala na Snapchat. Moji kamaráti boli tak vydesení, že ma prosili, aby som tie fotky dala preč. Zobudil som sa na to, že ma páli koža. Jedného rána som sa zobudil na pocit, že ma niečo páli na rukách. Za pol hodiny sa mi na nich objavili červenkasté fľaky a pľuskiere. Boli veľké ako mince a 1 cm hrubé. Mama ma zobrala na pohotovosť. Lekári nám nevedeli povedať, čo sa vlastne stalo, boli bezradní.
Mohli mi len ošetriť popáleniny. Dodnes mám z toho na rukách jazvy. Videla som v dome, kde strašilo, žiarivú guľu. Našli sme veľmi pekný dom za primeranú cenu. Na pozemku mal aj malý domček pre hostí, za ktorý by si prípadní obyvatelia mohli platiť nájom. Problém ale bol, že v jednej z izieb strašilo. Je hrozne ťažké to vysvetliť. Zvyšok domu bol čarovný a presne podľa nášho vkusu, ale tá izba mala v sebe nepríjemnú energiu, čo mi nezávisle odo mňa potvrdil aj manžel. Akoby samotná izba bola plná hnevu alebo zlá. Pri najmenšom nikoho v sebe nechcela. Snažila som sa to pripísať divne riešenému stĺpu uprostred miestnosti a aj keď sme boli obaja trošku vydesení, rozhodli sme sa ho navštíviť ešte raz so svokrovcami. O izbe sme im nepovedali, sústredili sme sa na lepšie stránky domu. Nebolo to len preto, že sme nechceli vyzerať ako šibnutí, ale svokra vraj bola citlivá na paranormálne javy a chceli sme vidieť, ako zareaguje. Čo sa aj stalo? Dom sa jej páčil, ale keď prechádzala chodbou okolo dverí do tej miestnosti, zaspätkovala a povedala: "A nie, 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 je tam duch." Chceli sme ju učiť číka teóriou, že strop je iba v divnom uhle, ale ani na sekundu tomu neuverila. Vôbec sa tam necítila dobre. Hore boli dve izby. V jednej boli maličké dvierka, ktoré viedli do veľkého podkrovia s jediným kruhovým okienkom. Isté, že také miesta bývajú desivé, ale nemalo to v sebe tú strašidelnú auru ako tá druhá miestnosť, ktorá dvierka nemala. Zatiaľ, čo si všetci prezerali domček pre hostí, vrátila som sa hore s fotoaparátom a vstúpila do desivej miestnosti. Uistila som sa, že blesk je vypnutý, aby som náhodou neodfotila nejaké prachové častice. Zašepkala som: "Ak je niekto v tejto miestnosti a chce dokázať, že je skutočný, ukážte sa prosím, aby som spravila fotku." V tej sekunde sa objavilo niekoľko žiarivých orbov a rýchlo začali krúžiť okolo seba. Jeden je vidno aj na fotke, aj keď nie je taký pekný ako naživo. Nemohla som uveriť tomu, čo vidím. Ešte nikdy som sa s ničím podobným nestretla. Jakmile som svetla odfotila, stratili sa. "Dobre," zašepkala som. "Hneď odídem, len ešte spravím jednu fotku, aby som dokázala, že nie si prach alebo niečo iné. Neukazuj sa, prosím." Druhá fotka vyzerala úplne obyčajne. Vybehla som pred dom, povedala manželovi, že ten dom nekúpime a rýchlo sme odišli. Autíčko na diaľkové ovládanie sa samo hýbalo. Na Vianoce som dostal autíčko na diaľkové ovládanie. Hral som sa s ním po väčšinu dňa. Keď nastal čas ísť do postele, položil som ho pod stôl, ktorý bol pod vyvýšenou posteľou, teda viedol k nej rebrík, a ovládač na stôl. Auto aj ovládač mali vypínače, obaja museli byť zapnuté, aby autíčko mohlo fungovať. Išiel som spať ako zvyčajne. Zobudil som sa v skorých ranných hodinách na elektronické zvuky a buchot. Počul som, ako otec stáva a kričí, prečo sa o takomto čase hrám. Vtrhol mi do izby, našiel ma rozospatého v posteli a autíčko, ktoré sa samo pohybovalo s oboma vypnutými spínačmi. Vtedy som si to neuvedomoval, ale pri spätnom pohľade je to kurva desivé. Kvôli snu som cítil bolesť. Snívalo sa mi, že nejaká ženská po mne chcela, aby som predniesol príhovor. Mal som za to vyhrať nejakú cenu. Odmietol som a ona mi dala tak silnú facku, že som sa prebudil a vystrelilo ma do sedu. Cítil som to ešte niekoľko minút, až som sa musel pozrieť do zrkadla, či to naozaj vidieť. Žili sme v divnom viktoriánskom dome. Keď som bola mladšia, žili sme v 110-ročnom starom viktoriánskom dome. Všetci si všímali, že sa v ňom dejú divné veci. Upratovala som príborník a vypadla mi vidlička na stôl, no odrazu vyletela až ku stene. Stále nedokážem prísť na to, ako mohla len tak vyletieť 1,5 metra do vzduchu. Po kúpe domu rodičia zhasli všetky svetlá v dome. Dokopy má 5 poschodí, ak počítate pivnicu a povalu.
Mamka v dvoch horných podlažiach, ocko v spodných. Stretli sa v strede, vyšli von. Sadli si do auta a nielenže sa na treťom poschodí svietilo, ale všetky žalúzie boli hore. Mama raz zažiadala svetlo v izbe, kde bolo hojdacie kreslo. Samo od seba sa hojdalo. V pivnici som cítila, ako ma niečo hladká po chrbte. Otočila som sa, ale nikto za mnou nebol. Keď som išla hore po schodoch, počula som chichot. Bola som už staršia. Jedného dňa som sedela na gauči. Otco na mňa zrazu zakričal, aby som sa uhla, a v zápätí na mňa spadli zaramované pucle. Otco tvrdil, že obraz sa sám zvesil z háčika. Naši psi, Mastiff, Rottweiler a nemecký ovčiak, odmietali chodiť na povalu. Náš chod mal dvoje dverí, jedny vonkajšie, malú izbičku medzi nimi, a vnútorné. Nikdy sme ich nezamkyňali, za to mali tri veľké západky. Zamykanie kľúčom bolo veľmi náročné, potrebovali sme na to silu, takže sme ich furt nechávali odomknuté. Jedného dňa sme sa vrátili a všetky tri západky boli zamknuté. Prakticky sa dom zmenil na trezor. Mamke praskli nervy a vbehla do najbližšej telefónnej búdky zavolať políciu, pretože ak bol dom zavretý, niekto bol v ňom. Ak neodišiel cez okno na druhom alebo treťom poschodí. Došli k nám tri policajné autá, odomkli s mamkyným kľúčom a presledili dom od povaly po pivnicu. Nič. Mami zlatý náhrdelník dokonca ležal tam, kam ho ráno položila. Dvaja policajti, rodinný priateľ a strýko, ostali cez noc u nás. Ráno boli dvere opäť znútra zamknuté. Ešte toho dňa sme ich dali odstrániť. Raz som pozerala telku a vedľa mňa ležal Mastiff. Zrazu vyskočil a otočil sa mi chrbtom. Vrčal a chňapal po čomsi na schodoch. Ostatní psi sa k nemu pridali so vstýčenými chvostmi a so sklopenými ušami. Po pár minútach sa nemecký ovčiak začal pomaličky sunúť ku schodom a ceriť zuby. O 5 sekúnd na to som počula zvuky, ako by niekto šprintom vybehol schody na prvé, druhé a tretie poschodie. Zavolala som mamke cez domáci telefón, ale jediné, čo som počula, bolo kvílenie z tretieho poschodia. Po roku sa rodičia rozviedli. Istého dňa som bola u otca. Pomáhala som mu upratovať tretie poschodie. Hračky sme zo skriň ukladali do veľkej truhlice. Zrazu som zastavila vodu, akurát sme si čistili zuby. Marilo sa mi, že som niečo počula, a tak som sa ho spýtala, či to počuje tiež. Obaja sme stíchli. Vtedy sa to ozvalo znovu. Bolo to také rytmické cinkanie. Najprv mi to nedošlo, ale potom som povedala: oci, to znie ako xylofón. Vybehli sme hore, truhlica bola otvorená a xylofón na zemi. V mojej izbe boli oči. Ležal som na posteli a zrazu som sa, neviem prečo, vydesil na smrť. Po pár minútach som sa poobzeral po mojej izbe a v jednej časti som si všimol pár očí. Zapol som svetlo, ale nič tam nebolo. Tak som vstal a prešiel k bratovi do spálne. Býva teraz s mamou, takže som nikoho neotravoval. Vtedy som takmer dostal panický záchvat. A celý nasledujúci týždeň som spával s lampičkou. Ruka pod posteľou. V našom starom dome som mal spálňu v pivnici. Jednej noci ma zo spánku vytrhla ruka. Chytila mi pravé lítko a triasla mi nohou, ktorá mi visela z postele. Spomínam si, že som sa chytil okraje postele, aby ma to nestiahlo dole. Ostal som tak asi 20 minút bez pohybu, kým som pozbieral odvahu. Napokon som sa stočil do klopka a do rána som odmietal opustiť posteľ. Niečo sedelo na mojej posteli. Mala som izbu v pivnici, v starom dome s vrzgajúcimi schodmi, takže som vždy počula, ak niekto zišiel dole. Ležela som v posteli chrbtom k dverám a cítila som, že sa posteľ prehýba, akoby na nej niekto sedel. Triasla som sa ako osika, ale pomaly som sa otočila.
Nikto tam nesedel, ale priehlbina bola ešte stále viditeľná. Vybehla som odtiaľ. Celý čas som cítila, ako ma niekto pozoruje. Chcem sa vrátiť a pozrieť sa, či to niečo tam ešte je, alebo či to odišlo spolu s nami. Stratila som 2 hodiny môjho života. Raz som prišla o 2 hodiny môjho života. Pripravovala som sa na výšku a otco bol so mnou, aby ma tam odviezol. Pozerali sme správy, no obraz odrazu zamrzol. Vypli sme a znovu zapli telku. Časová stopa ale ukazovala, že prešli 2 hodiny. Takže sme buď obaja spali bez toho, aby sme si to uvedomili, alebo sa stalo niečo veľmi divné. Osobne si myslím, že sme sa dostali do inej dimenzie. Môj syn rozpráva o svojom minulom živote. Môj 5-ročný nevlastný syn mi občas hovorí o svojom minulom živote, keď mal iné meno a život ako my. Z času na čas mi náhodou povie náhodný fakt zo svojho života a dosť ma to znepokojuje. Hlavne preto, že hovorí o ľuďoch, o ktorých sme pred ním nikdy nehovorili a nemá ich odkiaľ poznať. Povedal mi, že žil v Kalifornii, v meste, ktoré malo na začiatku a na konci Ačko. Vyhľadala som si ich. Sú 2. Niekoľkokrát spomenul, že mu chýba šoférovanie jeho červeného športiaka na pláži. Žijeme na východnom pobreží, nikdy sme neboli v Kalifornii alebo na pláži. Hovoril mi tiež o tom, ako raz prišiel domov a zistil, že jeho mačetko utieklo z bytu a zrazilo ju auto. Popísal mi, ako sa volala, vyzerala a že je z jej smrti občas ešte smutný. V lesoch kričala žena. Žijem nedaleko lesov. Líšky tu celú noc zvyknú kričať a brechať, hlavne medzi 2. a 4. ráno. Pred pár mesiacmi začali kričať ako inokedy, okolo 3/4 na 3. Asi po 20 minútach stíchli, čo bolo nezvyčajné, lebo ich rozhovory trvajú aspoň 2x dlhšie, ale vykašľal som sa na to a šiel spať. Bol zrovna august a toto sa dialo úplne bežne. Asi o 10 minút sa ozval ešte jeden výkrik, ale znel ľudskejšie. Ako v tých lacných hororoch, kde napadnú ženu a ona vrieska ako najatá. Asi tak nejako to znelo. Dosť ma to vydesilo a už som nedokázal zaspať. Bol som hore až do svitania. Ďalšieho rána za mnou prišiel brat a spýtal sa, či som to tiež počul. Brat sa na to zobudil. Potvrdil som mu to a vybrali sme sa do lesa hľadať dôkazy, či to nie je nejaký prank. Nič sme ale nenašli a polícia sa ani neobťažovala s vyšetrovaním. Nespoznala som miesto, kde žijem. S manželom sme boli v aute. Prechádzali sme v susedstve ulicou, ktorou chodím každý deň. No zrazu som nemala ani poňatia, kde sme. Nespoznávala som žiadne známe miesta, názvy ulic, nič. Začala som panikáriť. Manžel ma upokojil, pripomenul, že som bezpečí a potom to zmizlo. Doteraz mám z tej udalosti zimomriavky. V mojej starej izbe niečo žije. Som presvedčený, že v mojom dome z detstva strašilo a že to žilo v mojej izbe. Myslela som, že mi šíbe, ale keď som sa po rokoch odsťahoval a otec mi zabral izbu, mal podobné skúsenosti ako ja. Je celkom ťažké si vybrať jednu konkrétnu. Pezo odmietal do mojej izby čo len vkročiť. Mačka vždy zúfalo škrabala na dvere, aby som ju pustil von. Zle som spával a musel som mať zažnutú nočnú lampičku. Každú noc mi niečo klopalo na okno. Keď som zaspával, niečo neviditeľné mi akoby udrolo do vankúša a desilo ma na smrť. Často som sa budil s boľavými rukami od toho, ako silno som zvieral perinu. Chcel som sa tomu postaviť a povedať tomu dačomu, že u mňa nie je vítané. Z môjho stola sa vzniesol kus papiera, zroloval sa vo vzduchu a zaletel pod skriňu. Už som ho nikdy nenašiel. Raz som bol v dome sám, mal som asi 13 rokov. Bol som v izbe a čítal knihu. Začul som zvuk, ako by niekto z celej sily hodil škatuľu o stenu. Zavolal som detkovi a chcel odísť z nášho pozemku. Ale keďže sme prakticky žili v gete, rodičia zamkli vysokú železnú bránu okolo nášho domu a nedali mi kľúč.
takže som tam trčala dovtedy, kým neprišiel detko a nezobral ma preč. Sladké sny.